Nazdar tubíci, vítam vás pri novom videu a v dnešnom videu vám poviem približnejší dátum, kedy by mala výjsť druhá časť 4. sezóny, takže poďme na to. Podľa oficiálnych zdrojov, čo je teda LEGO, by mala druhá časť 4. série výjsť koncom augusta alebo začiatkom septembra. Avšak podľa mňa sa tento dátum môže zmeniť, pretože nám Doug Wyatt na Blue Sky odhalil, že niektoré diely ešte nie sú ani dokončené v druhej časti, takže ešte sa tam podľa mňa nejaké zmeny, čo sa týka animačného procesu budú diať, takže podľa mňa skôr ako koncom augusta to asi nevíde. Ale tak dúfam, že to vyjde presne teda na konci augusta, i keď ono napríklad minulý rok, keď bola tretia sezóna a skončila prvá časť, tak hneď na to sa líkla druhá časť. To je ten prípad, že vtedy už mali dokončenú aj druhú časť a niekto to proste od nich líkol. Ale tu sa to veľmi asi nestane, pretože finálne diely, ako sú možno 18., 19., 20. epizóda, ešte nemajú vraj animačne celé hotové. Takže koncom augusta až začiatkom septembra by nám mala výjsť druhá časť 4. série. Ďakujem za zhliadnutie tohto krátkeho informačného videjka. Budem rád, ak ma podporíte lajkom, odberom, zdieľaním, komentárom a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa tu bíci.